Ahoj, láska, kde to sme? Ahoj. No, konečne sme prišli po strastiplnej ceste do Levoče. A cesta nám trvala okolo 5 hodín, aj s prestávkami. No a teraz už ideme do Mestského divadla, kde sa bude zajtra konať mini moviekon. Levoča je okresné mesto na severovýchodnom Slovensku ležiace v Prešovskom kraji. Vznikla z dvoch pôvodných slovenských osád, ktoré pravdepodobne spustošili Mongoli v roku 1241. V roku 1271 sa Levoča stala hlavným mestom spoločenstva spišských Sasov. V roku 1317 sa už spomína výslovne ako kráľovské mesto. Niekto nám to nevládze. Toto sú není ulice pre mňa. Priaznivý vývoj mesta vyvrcholil na prelome 15. a 16. storočia a umožnil vznik umeleckých skvostov, akým je dielo majstra Pavla z Levoče v bazilike svätého Jakuba. Sľubný vývoj mesta poznačili v 16. storočí rozsiahle požiare 1550, 1599 a v 17. storočí protihabsburské povstania. Napriek tomu Levoča v tomto období zostala najväčším a najvýznamnejším hospodárskym centrom Spiša. Pravidelne tu zasadali kongregácie Spišskej stolice a v 19. storočí sa mesto stalo dôležitým strediskom slovenského národného hnutia. V roku 1920 dostalo mesto svoj oficiálny názov Levoča. No, aké máš prvé pocity z priestorov? No, neukázali sme vám to, lebo bol tam chaos. No ale na to, že je to jeden deň, tak musím povedať, že je to strašne veľa. Je to tam celkom dosť dobre rozmiestnené. Nachodíš sa, čo je super, lebo rovno aj schudneš. Takže kto ide zajtra, tak určite sa máš na čo tešiť. Mini moviekon. Veľmi by sme sa chceli poďakovať za príležitosť byť tam a zažiť tento úžasný prvý ročník. Petka si tam obľúbila princezné a tým pádom detský kútik, ktorý nakoniec je pre rodičov úplne že wow. Nám osobne sa veľmi páčilo miesto, kde sa konal, a to v Mestskom divadle. Odporúčam vám pozrieť si na internete. Hlavným organizátorom je Lenka Zemčáková, ktorú detičky môžu poznať aj ako Dorotku z Fidorkova, a hlavným headlinerom bola slovenská Wonder Woman Marisa fyzioterapist. Bol bohatý, cosplay súťaž, súťaž sympatia, pokojne ešte prebiehala súťaž amatérskych fotografov, kam som sa zapojila aj ja, boli tam rôzne prednášky a podobne. Pub u Krakena, kam sme sa vydali na poslednú zastávku nášho dobrodružstva na mini moviekon. No a my sme akorát vyrazili z ubytovania, zastavili sme sa ešte do Teska. Bola som dievčatám kúpiť nepremokavé bundy, pretože aj keď je také počasie, aké je, chceme ísť na 3-4 miesta, si vravel? Na nejaké 3-4 miesta, uvidíme, na koľko z nich sa nám podarí ísť, ale prvý je Spišský hrad, a druhý je Telgard, ten viadukt, netuším, jak sa to správne vyslovuje, omlúvam sa. A potom ešte Havránok pri Liptovskej Mare, a potom ešte jedna bolo Strečna? Tak ešte Strečna. Takže... No, po ceste sa niekde zastavíme nájsť. Áno, to je dôležité. A možno ešte niečo nás zaujíme, tak sa ešte zastavíme. Ale každopádne už teraz to vyzerá na 6 hodín cesty, takže my vyrážame. Áno, 6 hodín aj s prestávkami, ale tak bohe, koľko sa tam zdržíme. Dobre, vyrážame.
toto je naša prvá zastávka. Spišský hrad. No, máme za sebou strastiplnú cestu z dola hore nejakých 500 metrov, to je možno kilometr. Ale teda fučali sme riadne jak vagóny. Sme možno tak v polovičke cesty, ale to dáme. Sme silné nezávislé ženy a muž. Ale dáme to, musíme. Ale ten výhľad je úplne dokonalý. Pokochajte sa. Nádhera. Tak ako strašne pekné. Čiže nás čaká kúsok. Kus. Joj, ale toto budú kolená boleť. Čau. Čau, kráva. Ahoj. Napíti nás domů. Rozhodli sme sa, že ideme druhou trasou. Prečo sme nešli tou prvou? Bola nebezpečná. Takže teraz môžete vidieť Spišský hrad. Nachádzame sa na Spišskom hrade. Bohužiaľ je otvorená len spodná a taká tá stredná časť. Vrchná je bohužiaľ zatvorená kvôli rekonštrukcii. Ale ideme sa spolu pozrieť tam, kde je otvorené. On the edge of fear. Akurát sme na ceste na Telgard a čaká nás nejakých 37 minút ešte. Opustili sme Spišský hrad, bolo to tam fakt nádherné, najviac nás na začiatku pobavili kravičky. Sme si dali s nimi malú reč a môžeme teraz už pokračovať ďalej v ceste. Rozmýšľali sme, že poslednú zastávku vynecháme, keďže ideme ešte pri neviem, či to je zrovna jazero, ale je to také štrkovisko, kde som sa veľmi chcela ísť pozrieť, pretože každý tam chodí cez leto, dáva odtiaľ fotky, tak keď ideme na tento smer, tak som chcela sa tam aj ja ísť pozrieť, takže teraz cesta pokračuje na ten Telgard a budeme vám to všetko nejak dokumentovať a potom budú aj na Instagrame fotky, ale teda hlavne vlog.
My ideme akurát zo Salašu Bobrovník, myslím, že sa to volá. Výborne sme sa najedli. V predošlom strihu som vám ukazovala len fotky z Telgartu, lebo nejak sme úplne zabudli točiť a na tomto Salaši som točiť nechcela, nepríde mi to úplne slušné. Ale ak niekto budete mať cestu okolo náhodou, cez Bobrovník, tak odporúčam sa tam ísť napapať. No a chceli sme ísť na jedno miesto, lenže sme zistili, že sa zatvára o 5 minút, keď sme tam prišli. Predtým, keď tam bol Tommy, tak to tak nebolo. Takže nás trochu prekvapilo. Naša chyba, nepozerali sme si to na Google. Takže teraz mierime už sem. A keďže naše deti fakt, že spolupracujú, tak som sem išla sama. Vždy som sa sem chcela ísť pozrieť, tak konečne som tu. My sme už doma. Ja dúfam, že ma počujete, lebo sa snažím hovoriť tak, aby som si nezobudila dieťa, ktoré spí vedľa. Ja dúfam, že som zaostrená. Tam je si taký rýchlohol z DM-ky. Klasika, Betka si vždycky vyberie nejakú kapsičku. A potom, ak máte deti, ktoré sa radi kúpu, tak odporúčam tieto bomby do kúpela. No, bomby, ono sú to také tabletky, vyzerá tak tá šumienka, C-čko a tieto ostatné vitamíny. Hodíte to do vody a má to takú farbu, ako to má na tej krabičke. Potom som zobrala pre Izabelu jednu veľkú fľašku, lebo má samé malé a už pije väčší obsah, než sú tie malé. A náhradné cumle. A ja musím počúvať vysielačku, či sa nezobudí. Mám tu jeden nejaký by to mal byť akože kúpel senzitív. No a potom tu mám krém na telo, sprcháč a šampón. Zobrala som to Betke, ale uvidím od koľkých rokov alebo mesiacov sa to dá používať a budem to používať, keď také prejzy už, lebo chcem už aj ju začať pomaly kúpať s takýmito vecami. No a potom, že vraj deka, ale ja to budem používať ako uteráčik, lebo ja mám toto najradšej ako uteráky. Ideme sa pozrieť, aké to je veľké. Je to dosť veľké a má to taký uterákoidný, to čo je za slovo. Má to proste taký materiál, aký by som ja použila na utierák, takže uteráčik. Ty vole, no to má fajn vôňu. A ešte tu mám tu pár vecí. No a keďže som matka roka a išla som trošku unavená, ale pretože v tom zhode som na to zabudla, tak som dievčatá šla boličky, ktoré sú neponokané. To je pekné, je taká rúžová, je slistá, ináč ako býva, je slistá. Preto si že je zateplená, som si má, že tá izina je zateplená. Ale táto naša stála 19 eur a tá väčšie 20, ale sú teraz 20% zlomí, takže ak niečo chcete z tej strany, alebo ešte určite na svete. A ešte vám to nakupovať 40-30 eur. Vyhodíte jeden bločík, ktorý máte od 26 a s tým máte zľavu 10%. Alebo ešte dačo tam je. Točíme sa na nich mať bordel, všade bordel. Ešte som kúpila plenky, tie sú klasické z DM-ka Baby Love. Je mi to teraz výhodnejšie kúpiť tam na predajne, čo to súdne potrebovala. Býva to v tej klasickej rúžovej krabici, ona používa teraz štvorky. Štvorky používala Betka ešte pred rokom, ale všetko v pohode. Moje druhé dieťa je väčšie než to prvé. Potom klasika, balzám a šampón od Blancour. Potom ďalšia taká klasika, malé mlieko. Nočné plienky.
dúfam, že to sa vyzerá. Takže u nás používam tento účel, som zobrala obľúbené kaše od tejto značky. Ja som to videla na Instagrame a povedala som si, že skúsim to. A Izabele chutí jedine tieto kaše, respektíve kaše od tejto značky, akokoľvek proste je to chutí. Potom tu mám na čierne prádlo a ešte jednu vec od Feel Eco na detské prádlo, používam ešte stále milovníka labkovej patroly, tak odporúčam ísť do DM-ky alebo to objednať, lebo už sa mi stáva, že málo kedy to majú na predajni. Potom ďalšia vec od tejto značky Gerber's Organic. Tieto hviezdičky, Betka ich totálne zbožňuje. Vždy ju musím krotiť, keď ich má. No a mám tu ešte od tej značky istej tieto presnídavky. Ja som to hlavne teraz kupovala primárne na to, že sme preč. Berem to do prebalovacej tašky a hlavne dám to do chladničky a dávam to easy, keď jej zúbky išli. Toto jediné mi spapala s tým, že to bolo z chladničky. Nie, nebola z toho chorá nikdy a ani není z toho chorá. Bohužiaľ vyzerá, že baby ochoreli tam, pretože keď je zmena prostredia, tak ja nechápem prečo, ale my všetci vždycky ochorieme. Dúfam, že som furt zaostrená. Potom, keď cestujeme, tak ešte sú super príkrmy. Keď toto pozerá nejaká biomatka, tak prosím ťa, daj preč prsty z tej klávesnice a nepíš mi, aká som strašná matka, že toto dávam svojmu dieťaťu, dobre? Nebudem sa tu hrať na niečo, čo nie som. A ešte sú u nás obľúbené tieto Sunar kapsičky. Ja som to dávala aj na Instagram do tej inšpirácie, čo som robila. No a to bude asi aj z holu všetko. Bola som ešte v Pepku, tam som nám kúpila čiapky, lebo ako hovorím, pripravená na všetko, vlastne na nič a bundy s čiapkami jednoducho zostali doma. A urobila som najlepšiu vec, že som to bola kúpiť, pretože dneska by sme totálne zmrzli. Izabele som kúpila ešte aj nákrčník v Pepku, takže úplná parada. Ja nemôžem nič zle povedať, veľmi som spokojná ako s kvalitou, tak aj s funkčnosťou. Čiže ak zháňate niečo pekné za dobrý peniaz, tak určite odporúčam Pepko. No a týmto ja sa s vami lúčim. Ja vám veľmi krásne ďakujem, že ste pozerali tento vlog. A budem rada, keď sa uvidíme čoskoro pri ďalšom. Neviem, kedy bude ďalší, ale sledujte Instagram a tam sa všetko dozviete. Ahojte!